Ahojte, prišla nám objednávka cez našu webovú stránku www.galeriakvetin.sk, aby sme teda zviazali 15 červených krásnych rúží. Sú tam aj iné kytice, takže môžete si vybrať. No ale ja vám teraz chcem ukázať, je to teraz taká príležitosť, ako viazať rúže do špirály. Takže rúže si sem dám, sú nádherné veľké červené, hlavne teda čerstvé, to je u nás dôležité. Chytíte si rúžu a budete si takto rúžu prikladať. Jedno na druhu. Vyberieme ďalšiu a dávame ju sem, medzi tie dve. Čiže robíme ako keby krížik. Rúže si držíme tak, aby boli vyvážené. Nedržíme si ich tuto na konci, ani niekde túto v strede, ale rúžu držíme niekde takto. Môžete si pozrieť, kde. A pomaličky iba prikladáte. Ďalšiu dávate do tejto medzery. Takto. Rúže sa pomaličky začnú takto dávať, ako keby tvoriť tú špirálu. A takto si ich pomalinky začneme otačať, ale pevne držíme v ruke ten tvar, ktorý už máme. Vidíte? Takto. Listy, keď sa nám do toho dávajú, tak si ich dáme pekne preč. Ich potom následne nehníjú vo vode. Takto nám už vzniká krásna špirála a keď ich je viac, tak to začnete vidieť. Čiže túto rúžu som dala sem. Vyložíme ďalšiu. Dávame si pri tom pozore na to, aby hlavičky boli v rovnakej úrovni, aby vznikla krásna guľatá kytica. Rúže tým, že sa dávajú do špirály, sa aj takto pekne oddelujú od seba, takže nebudú až tak natlačené. No a teraz máme úplne nádhernú špirálu, je to vidieť aj takto, ale aj tuto. Vidíte tie rúže ako sú? Keď sa robí špirála, tak tie rúže krásne držia pokope a nádherne tá kytica je potom taká vzdušnejšia. Takže upravíme si ešte rúžičky. No. Môžeme si ich zviazať. Takže špirála. A ja keď sa zviažu, vám ukážem, ako tá špirála po zviazaní vyzerá. Je to len o cviku, o tom naučiť sa to, o tom, aby ste vytrvali pri tom, keď sa to budete učiť a potom sa to naučíte a pôjde vám to úplne ľahko. Môžete si pozrieť. Toto je vlastne tá špirála, ktorá nám vznikla. Takto by to malo vyzerať. Budete sa učiť? No dúfam. No, ahojte.